No, Hanka, povedz niečo. Myšiačik. Hanka, povedz niečo. Čo mi povieš? Ako robí ovečka? A somárik? I-a. A koník? Koník, ako robí koník? A mačiatko? Mačička? Mačička? No. A psík? Psík ako robí? Havo ako robí? Ako robí Havo? Nevieš. A kde je vtáčik? Hore, áno. A koľko máš rokov? Nevieš ešte však. A kde máš vlásky? Tu máš vlásky. Áno. Áno, a uška máš kde? Uška? Tam. A očka? Očka? Áno. A nožtek? Kde máš nožtek? No nie, to sú zubky. Nožtek tam. A brúško? Brúško máš kde? Tu. A ručičky? Ručičky? Juj, ručičky máš? Áno, no tam je brúško. A plienku máš kde? Plienka je kde? Tam je plienka B, áno. A nožičky? Nožičky sú kde? Tu sú, áno. Jej, tu sú nožky. A čo mi ešte povieš? A kde máš ústočka? Ústočka, tam, áno. A tam sú zuby. Zuby sú tam však. No, ty si krásna. A ľubíš ocka? Káva? Káva. Čo mi ešte povieš? Čo to teta? Ahoj, Katka.